Práve 20. mája, ale v roku 1570, vydal Abraham Ortelius prvý moderný atlas sveta Theatrum Orbis Terrarum, citujúc hneď v úvode pre svoj obdiv dokonalosti prírody slávneho Cicera. Čo sa môže zdať veľké v ľudských veciach tomu, kto pozná večnosť a veľkosť celého sveta? Možno aj práve preto dnes otvárame na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave z gruntu vynovenú zoologickú expozíciu s tisíckami exponátov, ktoré sú vlastne symbolom rozmanitosti, evolúcie a dynamiky prírody. Od unikátnych preparátov bezstavovcov, vrátane naozaj robustných pavúkov, stonôžok či mnohonôžok, cez exponáty rýb, obojživelníkov, plazov a vrátane niekoľkometrovej anakondy alebo varana, vtákov, vrátane expozície kazuárov, dermoplastický preparát versus kostra či hniezda ibisov, až po naozaj veľkolepé preparáty cicavcov, vrátane leva, rysa či leoparda. Ale pokochať sa možno aj vzácnymi loveckými trofejami, ktoré betliarsky gróf Gejza I. Andráši ulovil v roku 1911 spolu s egyptským princom Jusufom Kamalom na expedícii v Sudáne. Hádam sa táto expozícia stane ďalšou perlou našej fakulty, veď je to tá najlepšia propagácia dokonalosti prírody a prírodných vied.